Salut kuku, vítam ťa aj pri našom dnešnom novom gramatickom videu plnom francúzštiny. Dnes sa budeme rozprávať o extrémne užitočnej téme, ktorá ti pomôže robiť trošku taký level up v tvojej francúzštine, pretože budeme riešiť, ako vo francúzštine byť slušný, zdvorilý, ako si vedieť niečo správne opýtať a objednať, a ak už možno trošku tušíš viac, tak budeme práve riešiť tému kondicionálu, alebo teda le conditionnel. Dovoľ mi predstaviť sa, moje meno je Kika, som lektorka a mentorka francúzskeho jazyka a spoločne s mojou francúzskou polovičkou Lujou máme projekt Oui Francúzština. Francúzštinu učíme online a pomocou Instagramu a pomocou našich rôznych projektov. Jedným z nich je francúzska permanentka, ktorá je pre všetkých motivovaných študentov, ktorí sa chcú francúzštine venovať pravidelne, mať kontakt naozaj do hĺbky s reálnou francúzštinou, zábavne, a s hovorovosťou, gramatikou, slovíčkami a všetkému, čo k tomu patrí. No a druhým programom je videokurs pre začiatočníkov a väčšných začiatočníkov, ktorí naozaj francúzštinu majú veľmi radi, ale chcú si vytvoriť pevné bázy, chcú pochopiť trošku významy a naozaj potom trošku na tom stavať ďalej. Nechám ti ale všetky infošky samozrejme v popisku a my sa teda rovno vrhneme na našu tému, ktorou je le conditionnel. Začneme teda prvou časťou a to je, ako sa conditionnel vytvára. My už sme si ukázali viaceré gramatické štruktúrky v minulých videách a tie sú teda pre nás extrémne kľúčové, pretože vďaka ním si vieme vytvoriť conditionnel. Francúzština je neskutočne logická a veľakrát pracuje s tým, čo už pozná, no a my na conditionnel budeme potrebovať dva rôzne časy, ktoré sme sa už naučili trošku skôr. Jedným z nich je futur simple a druhým z nich je imparfait. Prečo práve tieto dva časy? Pretože budeme používať základ slovíska, ktorý je rovnaký ako využíva aj futur simple. To je ten, ktorý musí mať v sebe písmeno R, veľmi silné. No a následne koncovka, ktorá bude ako koncovka v imparfait. Napríklad, ako to vyzerá, ukážeme si modelové slovísko parler, rozprávať, ktoré je teda v neurčitku, a budeme mu pridávať koncovky imparfait. Tie sú teda ion, ie, e. Ako teda bude znieť vyčasované v sloviesku? Budeme teda rozprávať. Je parlerai, tu parlerais, il, elle, on parlerait, nous parlerions, vous parleriez, il, elle parlerait. Taktiež si tu všimni veľmi dôležitá vec, čo sa týka výslovnosti. Zvuk E, ktorý sme mali vo sloviesku, ktoré je v neurčitku, keď máme tam koncovku R, tak my to vyslovujeme parler, čiže čítame veľmi silné E, ale v prípade, že máme koncovku navyše, tak to E sa nám stane z neho taký zvuk E, čiže tlmený. Nebudem tam počuť parlere, ale parlere. Na to teda veľký pozor, to je veľmi dôležitá vec, čo sa týka výslovnosti. No a ukážeme si aj iné príklady, aby ste to videli nielen pri pravidelnom sloviesku, či je napríklad sloviesko envoyer, základ má envers, čiže j'enverrai, tu enverrais, il enverrait napríklad. Prípadne sloviesko finir, je finirai, tu finirais, il finirait. Sloviesko vendre, je vendrai, tu vendrais, il vendrait. Čiže naozaj vidíme rovnaký systém, rovnaký základ slovieska ako futur simple, silné R, a potom samozrejme budeme používať koncovky imparfait. To je teda k tomu, ako vyzerá formation, ako sa to teda vytvára. Čo je ešte veľmi dôležité, je samozrejme la négation. Keďže máme ale jednoduchý čas, je to veľmi jednoduché, budeme dávať n, potom dáme sloviesko vyčasované a pa. Samozrejme, ako už klasicky poznáme, to n vieme v hovorovosti vymazať a celý zápor nám stojí na tom pa. Čo je napríklad, nechcela by som, je voudrais pas. Ale správne môžem povedať je ne voudrais pas. Voilà, čiže máme tu dve možnosti. To je teda vytváranie a teraz si ideme ukázať, ako sa správne conditionnel používa. V prvom rade sa conditionnel využíva, ak chceme byť zdvorilí, ak sa chceme niečo pekne poprosiť, požiadať, prípadne objednať si. Napríklad, vous pourriez fermer la porte, s'il vous plaît? Mohli by ste zavrieť dvere? Alebo napríklad, je voudrais un café, s'il vous plaît. Rada by som mala kávu. Čiže vidíme naozaj v kontexte veľmi dôležitom a tohto týždňovom, ale rovnako to vieme využiť napríklad aj keď dávame nejaké rady. Napríklad, à ta place,
je lui téléphonerai pas. Na tvojom mieste by som mu nezavolala. Že ak chcem sa trošku ako keby si predstaviť situáciu, dávam radu, kondicionér je na to presne ako stvorený. No a to sú také základné využitia, ale my si ukážeme trošičku aj taký level up. Prvý z týchto využití, ktorý je trošičku pre vyššiu úroveň, je v prípade, že vytvárame hypotézy, to znamená podmienkové vety a kondicionér sa vo francúzštine využíva v druhej podmienke. Je tu veľmi dôležitá štruktúra a to je teda štruktúrka si plus imparfait v prvej časti a v druhej časti bude conditionnel présent. Napríklad, si je savais, je t'aiderais. Ak by som vedela, tak by som ti pomohla. Toto je podmienka, ktorá sa týka prítomnosti, že teraz v tomto momente, ak by som to vedela, tak by som ti pomohla, ale nevedela som to. Čiže je to podmienka, ktorá sa už nedá zrealizovať, ale je to podmienka, ktorá sa týka teraz tohto momentu. Používame tá štruktúru veľmi fixnú, nevieme to inak zameniť. Nikdy za tým si nemôže byť čas, ktorý má v sebe písmenko R, preto tam je imparfait. Čo si ale môžeš všimnúť a čo je môj taký malý tip je, že vždycky v tej jednej štruktúrke kombinujeme rovnaké elementy. V tomto kontexte to teda znamená, že máme jednoduchý čas, imparfait je jednoduchý, nemá viacero elementov, to isté aj kondicionálny je jednoduchý čas a obidva tieto časy a spôsoby majú koncovku rovnakú. Keďže kondicionálny využíva koncovky imparfait, tak budeme vidieť rovnaké koncovky. Toto si všimni, to je taký malý tip, ako s tým pracovať trošku jednoduchšie. No a ideme potom na druhú časť, ktorá je trošičku taká špeciálna a trošku taký level up. A to je v situáciách, keď máme discours rapporté au passé, že ak robíme posun v časovej súslednosti. Čo to teda znamená? Je to v prípade, keď máme hlavnú vetu v minulosti a chceme povedať, že to, čo sa povedalo, už tam možno nie je exaktne, nesedí nám to dá časovo exaktne s tým, čo bolo urobené. Napríklad, ona mi povedala, že bude cestovať do Francúzska. Neviem, či naozaj bude, lebo naozaj sa už mohlo stať, že medzi tým momentom, kedy mi ona to povedala a tým momentom, že chce ísť do Francúzska, možno sa niečo stalo a to vo francúzštine teda radi vyjadrujeme týmto posunom časovým, ktorý samozrejme existuje aj v iných jazykoch, ako napríklad v angličtine a musíme teda vykonávať posun. Kondicionel sa teraz bude používať na vyjadrenie budúcnosti, že ak by som mala klasickú vetu, napríklad poviem Elle partira en France, ona pôjde do Francúzska, tak to je teda futur simple. A ak dám na začiatok vety minulý čas, napríklad Julie m'a dit, Julie mi povedala, že pôjde do Francúzska, tak teraz to partira posuniem. Čiže Julie m'a dit qu'elle partirait en France. Tuto teda vďaka využitiu týchto časov dávame najavo, že tá možnosť, že to nebude 100%, že moment, kedy sa mi rozprávalo niečo a moment, ktorý sa stane, ale prípadne aj s inými časmi to samozrejme kombinuje, nie je exaktný a vyjadrujeme tým naozaj trošku tú vzdialenosť. Toto je naozaj taký väčší level up, ale extrémne dôležitý, čiže ak si chceš posunúť svoju gramatiku a francúzštinu naozaj na vyšší level, určite ti odporúčam dávať si pozor aj na túto discours rapporté, čiže teda keď máme nepriamu reč. No ale teda samozrejme ukážem aj nejaké moje tipy a triky na najviac dôležité slovieska, aby si naozaj nemusel vždycky používať nejaké komplikované situácie. V conditionnel présent si reálne vystačí so 4 slovieskami. Ktoré sú? Sú to teda slovieska aimer, mať rád, vouloir, chcieť, pouvoir, môcť a devoir, musieť. Keď budeš používať tieto 4 slovieska a potom za nimi nalepíš neurčitok, máš vybavené vo všetkých situáciách. Dajme si dať nejaké exemple, nech to vidíme trošku v kontexte. Napríklad, chcela by som cestovať. J'aimerais voyager. Alebo ty by si mohla učiť sa viac. Tu pourrais étudier plus. Alebo napríklad, ona by chcela pracovať v zahraničí. Elle voudrait travailler à l'étranger. No a potom slovísko devoir, musieť, to sa nám v kondicionáli trošku mení význam a to by sme teda preložili ako mohol by, mohla by a podobne. Napríklad, vy by ste mohli upratať. Vous pourriez faire le ménage.
že naozaj vidíme, že keď použijem neurčitok, nemusím ja už meniť iné slovieska, tieto 4 nám vystačia úplne perfektne a vieš ich naozaj použiť vo väčšine kontextov. Čiže to je môj taký malý tip, ako sa správne používa conditionnel présent. To je teda všetko k našemu dnešnému gramatickému videu. Určite, ak máš chuť vidieť takéto videjka viac spracované a jednoduchšie teda vysvetlené po slovensky, neváhaj, daj nám komentár, radi ich pripravíme. Rovnako sa teda môžete tešiť aj v budúcnosti na ďalšie videjka na tému ako conditionnel passé. No a ak teda ti nie je gramatika conditionnel présent úplne porozumiteľná, odporúčam ti pozrieť si aj naše videjka na futur simple a na imparfait, kde je trošku tá gramatika vysvetlená do hĺbky. Pomôže ti to teda, čo sa týka aj koncoviek, aj čo sa týka základov slovieska a vďaka tomu teda vytvoríš kondicionál ľahšie. Ak máš ale chuť sa venovať francúzštine pravidelne a páči sa ti systém, akým fungujeme, budeme veľmi radi, ak sa pridáš do našej francúzskej rodiny Oui Francúzština a môžeš sa francúzštinu učiť s nami napríklad francúzskej permanentky, ktorá je len za cenu 2 eur týždeň. Myslím, že je celkom super na to, že máš prístup každotýždenný k francúzskému jazyku, ktorý ťa motivuje, ktorý ťa trošku posunie a učí teda francúzštinu zábavne, takže všetky infošky nechám v popisku, no a budem sa tešiť aj na ďalšie videjko. Salut!